Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. Slovenské reakcie sa mne zdali z takého norského pohľadu trochu rozpačité. Tu treba jednoznačne vyzdvihnúť pani prezidentky Čaputovej, kľudne by mohla byť prezidentkou v Norsku. Dlho sa nevedelo teda, kto je obeťami, takže v hlave máte naozaj rôzne filmy, obvolávate svojich známych a zrazu pociťujete neuveriteľný strach, že váš domov už nie je úplne safe. Dnes v piatok 14.10. o 17.00 sa Slovensko stretne na Zámockej ulici v Bratislave, aby si pripomenulo, možno si dovolím povedať, prvý hate crime voči gay komunite, ktorý sa udial na Slovensku. Bubo samozrejme sa pripája k spomienke na obete tohto hrozného činu. A preto sme dnes do štúdia pozvali dvoch ľudí, Laca Boncemiho, ahoj. Ahojte, čauko. Nášho sprievodcu, ktorý rok žil v Indonézii a cestuje od Južnej Afriky po Sri Lanku, po Afrike a Ázii. A z Oslo sa pripojil Jan Zima, ahoj. Dobrý deň. Jan, my sa poznáme osobne už skoro 26 rokov, skoro 30 rokov. Je človek, ktorý vyštudoval norčinu tu na Filozofickej fakulte v Bratislave počas štúdia. Odišiel do Norska, kde už 20 rokov žiješ. A okrem... Jozef, ako hovoríš. A okrem toho, že sa venuje pestovaniu norsko-slovenských vzťahov, tak tiež intenzívne cestuje po svete a trochu v tej druhej časti si poviem aj niečo o tom, aké je to byť gej a v dnešnom nepokojnom svete. Prvá otázka, samozrejme, sa ale vráti k tomu, čo sa stalo. Aká bola vaša prvá reakcia, keď ste sa dozvedeli o streľbe na Zámockej v teplárni? Laco. Tak samozrejme, tak ako myslím si, že zbytok spoločnosti som bol šokovaný, pretože v tom podniku teda som bol párkrát s mojimi priateľmi. No a keď som si predstavil, aký ten podnik je malý a aká skupina ľudí tam chodí, že sú to naozaj mladí ľudia, ktorí sú študenti, ktorých stretávam a poznám z videnia. Týchto konkrétne dvoch chalanov som síce nepoznal, ale keď mi prišla správa od mojich priateľov, že čo sa stalo, tak som bol naozaj šokovaný a dlho sa nevedelo teda, kto je obeťami. Takže v hlave máte naozaj rôzne filmy, obvolávate svojich známych a zrazu pociťujete neuveriteľný strach, že váš domov už nie je úplne safe a naozaj teda nebolo to veľmi ľahké, kým človek príjme takúto informáciu a spracuje ju. Mm-hmm. Jano, ty si v Oslo sa dozvedel o tej informácii. Aký bol tvoj pocit? Tak ja som sa to dozvedel z hodou okolností, Jozef, od teba, nič netušiaci. A bolo to také nepríjemné pripomenutie si vlastne podobnej udalosti, ktorá tu sa stala v júni tohto roku v lete. A určite reaguje človek prirodzene tým, že je v šoku a tomu nechce veriť a sa ti zdá, že toto je absolútne nepravdepodobné. A potom to tak postupne dochádza. Je to hrozná vec. A jediné, čo si myslím, že nás dokáže z toho temna tak dostať, je, že môžeme dúfať, že táto hrozná vec prospeje k niečomu dobrému a že ten výsledok z dlhodobého hľadiska bude nejaký pozitívny. To bola asi taká moja prvá reakcia na to. No a uvidíme, ako sa ďalej budú udalosti vyvíjať. Vieš ty porovnať v niečom reakciu Norska a Slovenska? Ty si, viem o tebe, že si bol pri útoku v London pube v Oslo. Vlastne chvíľku predtým si sa ešte v tom pube bavil a odišiel som krátko predtým a boli tam tvoji veľmi blízki ľudia, vrátane tvojho priateľa. A vieš porovnať reakciu Norska a Slovenska na tento útok a na tieto vraždy? Tak dá sa porovnávať zatiaľ to, čo v podstate v Norsku je celý ten proces už taký, poviem, dokonaný, keďže sa tá udalosť stala v júni. Uvidíme, ako to bude ďalej prebiehať na Slovensku. Tie prvé slovenské reakcie sa mne zdali z takého norského pohľadu trochu rozpačité. Vidím, že potom sa to korigovalo do istej miery.
tu treba jednoznačne vyzdvihnúť ako svetlo pani prezidentky Čaputovej, ktorá myslím si je takým vzorom politika, ako by mal fungovať a kľudne by mohla byť prezidentkou v Norsku, pokiaľ by teda Norsko bolo republikovanie kráľovstvom, lebo to sa mi zdala taká jediná adekvátna reakcia, ktorá sa podobala na tie norské, kde v podstate na mieste činu sa okamžite stretli od kráľovskej rodiny, počínajúc cez predsedu vlády, zodpovedných ministrov a tak ďalej. A zrejme to more ľudí, ktoré prišlo túto komunitu podporiť bez ohľadu na to, že či sú hetero, gej, alebo či sú starí, mladí. A tu je nejaká taká všeobecná spoločenská zhoda na tom, že tá gej komunita je absolútnou prirodzenou a normálnou súčasťou norského spoločenského sveta. Tebe, Laco, položím inak trošku otázku. Cítil si sa niekedy v Bratislave doteraz alebo na Slovensku doteraz ohrozený? Zmenil sa tvoj pocit za posledné dni? Myslím si, že áno. Celkový problém našej spoločnosti a hlavne na Slovensku, to zlo naozaj je veľmi inteligentné a rozdeľuje nás do rôznych skupín a podľa tých odlišností sa navzájom tí ľudia navzájom nenávidia. Hej? Keď sa vrátime možno pár rokov dozadu, tak na dedine bol problém, keď si katolík našiel evaneličku a už vznikali potyčky. A takisto to je aj s tým žiť, keď ste iní, tak vždycky si vás niekto všimne. Hej? Aj keď nechodíte s duhovou vlajkou a nevlajete s ňou, tak cítite, že musíte zapadať nejakým spôsobom. A mám naozaj mnoho kamarátov, ktorí sú z malých miest, sú z dedín a prišli do Bratislavy s vidinou toho, že ich život sa zmení. No a práve tá udalosť, ktorá sa stala, tak nás všetkých zahnala do kuta, lebo sme si povedali, že už to nie je tá safe Bratislava, kde môžem byť tým, kým som. A to je, myslím, že najväčší problém, že zasahujeme do slobody iných ľudí a tým pádom sú tí ľudia nejakým spôsobom utlačení a necítia sa OK, necítia sa safe. A takisto ja sa teraz necítim v bezpečí. Moji priatelia sa takisto necítia v bezpečí. A myslím si, že to, čo sa teraz stalo, by mohlo spojiť ľudí. Aspoň tak, aby sme sa navzájom mohli tolerovať. Pretože jediná vec, ktorá chýba na Slovensku, je tolerancia. A takisto aj, čo spravila pani prezidentka Čaputová. Pre mňa je to politička číslo jedna. A keď som si všimol niektoré komentáre ľudí, že prečo nechodila a neobjímala teda pozostalých po tej nešťastnej tragédii, ktorá sa stala na tej zástavke, kde zomrelo 5 mladých ľudí. Ja si myslím, že určite to cítila a určite bola s tým sotožnená aj ona. Ale toto bol čin, ktorý bol plánovaný. Ten chlapec napísal teda manifest, bol ťažko otočený proti Židom a proti našej homosexuálnej, LGBT komunite. Ja sa trochu inak spýtam, čo môže taká väčšinová, nazvime to liberálna spoločnosť, teraz nehovoríme o ľuďoch, ktorí vás naozaj z nejakého svojho chorého dôvodu nenávidí a chcú vám ubližovať, ale niečo, čo tá bežná komunita, povedzme ako sme my, môže spraviť preto, aby sa tu cítili bezpečne? Okrem toho, že teraz dnes pôjdeme o 17. pre tepláreň, že si dáme na Facebook duhovú vlajku, že nahráme takýto podcast. Je niečo, čo normálne ľudia môžu spraviť preto, aby sa tu cítili bezpečne? Môžem ja na toto odpovedať, lebo myslím si, že Norsko je v tomto oveľa ďalej ako Slovensko, kde ako téma tejto komunity už nie je spoločenskou témou. A myslím si, že keď ona prestane byť témou na Slovensku, tak vtedy bude už ten stav taký, aký má byť aj na Slovensku. A ja som čítal nejaké také komentáre aj dnes, aj včera. Utkvelo mi v pamäti také motto mnohých, že vlastne treba to tým ľuďom pripomínať, ktorí majú nejaké také narážky, ktorí majú nejaké nenávistné komentáre, či už je to v práci, alebo je to v taxíku, alebo je to kdekoľvek inde, ak si niekto urobí nejaký nejapný vtip na túto tému, tak im to treba povedať hneď tam na mieste, že vieš čo, toto nie je OK. A tým sa dá tá spoločenská atmosféra zmeniť. A
určite to nebude z dneska na zajtra a to sú dlhé procesy, ale každý môže začať sám od seba, či si hetero, či si gay, či si starý alebo mladý, ale treba vyjadrovať tento postoj, lebo vidíme, že do akého extrému sa to dokáže dostať v prípade, že tí ľudia nie sú korigovaní tým okolím a to okolie sme všetci my, nie? Čiže to sú všetci obyvatelia Slovenska, určite budú mať na to ľudia rôzne názory, ale bez urážky sa dá prísť a povedať, že vieš čo, toto nie. Mm-hmm. Súhlasíš? Alebo chceš niečo dodať? Ja si myslím, že určite tá tolerancia by sa mala začať pestovať na Slovensku, pretože nám naozaj chýba. A je naozaj veľmi dôležité, aby sme sa v našom štáte alebo v našom domove u seba doma cítili bezpečne, ale týmto štýlom, ako to je, tak sa naozaj mnoho ľudí necíti bezpečne. A hlavne, keď sa pozrieme aj na politiku a ľudí, ktorí teda majú naozaj veľkú silu aj mediálnu, keď podporujú nenávisť svojimi nejakými prejavmi alebo tým, teda, čo nasledujú, aké presvedčenia a teda ovplyvňujú veľkú skupinu ľudí, tak to zasahuje naozaj do spoločnosti. Či už to hovoríme o ľuďoch, ktorí predkladajú návrhy o tom, že by dúhová vlajka nemala viať teda na úradných budovách, ale z akého dôvodu my tu sme a my tu proste musíme byť prijatí, pretože my sme si to nevybrali, či sme sa narodili ako bieli, čierni, alebo možno homosexuáli, alebo Rómovia. Tí ľudia tejto spoločnosti sú a musia byť akceptovaní. Super. Po tomto úvode, ktorý samozrejme je ďaleko vážnejší ako všetko ostatné a teda bol dôvodom na vznik tejto relácie alebo tohto podcastu, tak keďže sme my cestovná kancelária, tak prejdeme teraz na cestovateľskú tému. Obidvaja intenzívne cestujete. Jeden profesionálne ako sprievodca, druhý, Jano, o tebe viem, že si veľmi veľa na cestách a nejako tvoj blízky kamarát nestíham sledovať tvoje cesty. Začneme možno tak všeobecne jednou aj druhou otázkou, ktoré, keby ste mali vybrať tri krajiny, ktoré sú pre človeka z LGBT komunity najprívetivejšie ako pre turistu. Ktoré by to boli? Jozef, ak môžem, ja ešte to tak napojím na takú slovenskú tému, aby sme to nesekli hneď rovno. Poviem, že prečo napríklad ja, alebo prečo moji známi okruhu mojich ľudí v Norsku, Nórov, nie veľmi často cestuje na Slovensko. Aby sme tam mali nejaký takýto súvis. A dôvod je práve toto, že prekročíš hranicu z Rakúska na Slovensko, a pohľad ľudí na teba, či už si, ja neviem, gay pár, alebo prichádzaš ako nejaký turista, nie celkom tohto klasického hetero looku, rodina s deťmi, tak ťa začnú obzerať. A z tohoto dôvodu myslím si, že dosť veľa napríklad Nórov, alebo možno, že i so všeobecním, takýchto ľudí z tohto západného sveta nie veľmi cestujú na Slovensko, pretože im to vadí a ich to obťažuje. Kvôli tomuto si potom vyberajú nejaké iné destinácie, ktoré sú pre týchto ľudí priateľnejšie a poviem aj také, že priateľskejšie. A tým sa dostávame potom do toho výberu, že dobre, čiže ja sedím teraz v Oslo, mám nejaký rozpočet na tieto svoje ročné cesty a vyberám si, kam cestujem. A to Slovensko v podstate je niekde dole na tom rebríčku. Nie kvôli tomu, že by tu nebolo čo obzerať, alebo že by sa sem neoplatilo cestovať. Je to relatívne lacná, civilizovaná krajina s normálnou ponukou. Ale skončí na tých dolných priečkách práve kvôli tomuto. A myslím si, že keby sa to malo vyčísliť, koľko, ja neviem, nejaká agentúra cestovného ruchu, neviem, či sa volá Sário alebo nejaká takáto podobná, investuje každoročne do toho, aby prilákali turistov na Slovensko, tak úplne kontraproduktívne potom pôsobí ten spoločenský systém na to, že na druhej strane ich vlastne odpudí alebo ich odstraší od tej cesty a vyberú si potom radšej, ja neviem, Španielsko alebo si vyberú nejakú azijskú krajinu, ktorá môže byť štandardne na tom
veľmi porovnateľne, alebo čo sa týka ponuky zážitkov, môže to byť veľmi porovnateľné, ale práve tento malý element ťa odradí od toho, aby si na to Slovensko vycestoval. Cítiš tam rozdiel oproti iným stredoeurópskym krajinám? Povedzme Poľsko, Maďarsko mimo Budapešti, ktorá samozrejme v tomto pravdepodobne patrí do úplne inej ligy, Česko, Slovinsko alebo podobne? Áno, ja si myslím, že to jednoznačne vidno. Nemám skúsenosti s cestovaním v Poľsku, ale viem veľmi dobre porovnať napríklad Českú republiku, Rakúsko a Maďarsko. To Maďarsko napriek tomu takému nie veľmi dobrému renome, ktoré má z takého politického, medzinárodno-politického hľadiska, myslím si, že tá Budapešť je úplne iná ako toto renome. Čo sa týka Rakúska, tak oni mílovými krokmi preskočili myslím si, že aj Nemecko v takomto ohľade. Česká republika je oslobodená podľa môjho názoru od takýchto tém a myslím si, že za to tam aj tí turisti radi chodia. Máš pocit, že sa to zmenilo k niečomu, k lepšiemu alebo horšiemu za posledných povedzme 20 rokov, keď sme sa ešte stretávali u anielov pred 20 rokmi? Neviem to celkom tak ako dobre porovnať, lebo tieto reminiscencie z pred 20 rokov majú taký sentiment a možno si to človek tak akože prikrášľuje aj vzhľadom na tie roky, ktoré ubehli, ale vidím v Bratislave taký progres, že určite to prostredie sa vyvíja, je tam kopec mladých ľudí, ktorí samozrejme, že chcú žiť takým, poviem, normálnym spôsobom života, ani mu nemusíme dávať nálepky, že liberálny alebo západný, je to normálny, toto je štandard. Totiž to na Slovensku, čo sa opakuje, čo je jedna obrovská lož, je, že teraz ten svet akože liberálny alebo západný je nejaký iný a nejaký taký, ktorý by sa nemal dosahovať. Toto je štandard. Slovensko nie je štandard, Západ je štandard. Slovensko, pokiaľ chce byť súčasťou nejakého normálneho sveta, tak tieto štandardy úplne bežné musí prijať skôr či neskôr. Čiže iná cesta nie je, ale vidím pokrok a myslím si, že aj keď to nejde nejak veľmi rýchlo, tak aj Slovensko sa môže dostať ďalej. Ale z takého krátkodobého hľadiska si zároveň myslím, že ten norský turista alebo takýto západný turista si nebude vyberať Slovensko na prvom alebo druhom mieste, určite nie. No a vrátim sa teda k tej otázke, ktorú som položil. Keď si nebude vyberať Slovensko, tak čo si vybrať bude? Myslím si, že turista bez ohľadu na svoju takú sexuálnu orientáciu si vyberá krajiny, kde je mu dobre a ktoré ponúkajú, ja neviem, nejakú istú možno cenovú úroveň, pokiaľ peniaze zohrávajú rolu, klíma a tak ďalej. Čiže je to kombinácie viacerých faktorov. A ja napríklad z mojej cestovateľskej skúsenosti, a to sa vrátime možno že zase 20 rokov dozadu, mne sa prihovorilo Španielsko, čiže bola vtedy Barcelona, bola taká metropola v podstate takéhoto cestovného ruchu, kde aj táto, poviem, takáto gay scéna bola veľmi rozvinutá, bola populárna, v blízkosti bolo mestečko Sitges, ktoré bolo takýmto centrom podobným, ako je do dnešného dňa napríklad Mykonos, ako grécka taká alternatíva toho, ale určite ťa osloví to miesto jednak tým, že je ponuka cestovného ruchu, pre turistov sú OK hotely, je tam dobrá strava, ale to sa dá aplikovať na viaceré miesta, ale veľmi dôležitý faktor je práve ten, že ako ťa teda sprímu ako toho turistu. Hej? Čiže či sa k tebe ľudia správajú slušne, alebo sa takto pozerá na teba škaredo z boku, že vlastne s kým si to sem prišiel. Čiže toto sú rozhodujúce faktory. A myslím si, že napríklad v Španielsku, kde táto gay komunita je absolútne akceptovaná, je súčasťou spoločnosti takisto ako v Norsku, tak to nie je zaujímavé. Môžeš si vyberať od vymyslu sveta, kam chceš ísť, či chceš bar takéhoto typu, alebo či ideš do reštaurácie, ktorá je gay. Dokonca v Barcelone existuje Axel Hotel, ktorý sa prezentuje ako hetero-friendly, čiže nie že gay, ale v podstate to otočili celkom vtipne. Myslím si, že práve to sú také faktory, ktoré toho cestovateľa potom dokážu prilákať a ponúknuť ti niečo navyše, že
cítiš sa tam, keď tam prichádzaš, že si tam vítaný a že sme radi vlastne, že sem prichádzaš. Jasne. Toto v každom prípade nechcem zo všeobecne, alebo nechcem nejakým spôsobom robiť z LGBT komunity niekoho, kto s inými očakávaniami ide na dovolenku ako hetero, samozrejme, ale v každom prípade sú, ako si už napríklad o Slovensku povedal, že Slovensko tomu rebríčku je nízko, tak k tomu smeruje možno aj tá moja otázka, na ktorú položím Lacovi. Je nejaká krajina, ktorú si precestoval, kde sa necítil dobre? Že bolo to také, pripadalo ti to pre teba ako geja nebezpečné? Tak, teda väčšinou sprevádzam krajiny, kde nie je úplne legálne byť homosexuálom, aj keď samozrejme, že homosexuáli tam sú, ale je to nejakým spôsobom nepovšimnuté a nikto to nerieši. Teda napríklad Keňa je taká veľmi zaujímavá. Neviem, či teraz prezident, ale samozrejme niekto z vlády. Bola taká virálna fotka dvoch levov, dvoch samcov, ktorí teda mali nejaké kopulačné pohyby niekde na savane. No a dostalo sa teda až hore a vtedy povedal teda pravdepodobne to bol prezident, že to sa naučili pravdepodobne od bielých. Tak sa nastavila hranica teda trestu, že 15 rokov za lesbický sex, keď načapajú teda dve ženy, ktoré majú spolu sex, a 25 rokov pre mužov. A teda mnoho krajín, napríklad Indonézia, ktorá je celá moslimská, teda okrem ostrova Bali, tento ostrov je naozaj takou destináciou turistickou, tak na tomto ostrove nájdete naozaj úplne všetko, od rôznych typov diskoték pre homosexuálov, transexuálov, travestišov, a nikto to tam absolútne nerieši. A teda aj v Indonézii je homosexualita trestná, ale keď viete, myslím si, že každý gay, ktorý cestuje, tak si pozrie, teda aké sú pravdepodobnosti, čo tam môže robiť, kde nemôže chodiť, ako sa správať. Ja som teda veľmi konzervatívny gej a keď ja idem niekam, tak si pozerám teda, že kde by som mohol ísť, ktoré diskotéky sú gay friendly, a idem tam. A keď som ešte robieval voľakedy na lodiach, takých zaoceánskych, tak som tam stretol jedného Filipínca, teda ktorý bol doma heterosexuál, mal rodinu. Tu, keď bol v Európe alebo keď bol v Amerike, bol niekto úplne iný. A ja som teda nevedel, ako obsluhovať správne, a teda on si ma zobral pod svoju náruč a povedal mi, vieš, gay people, we have to be united. A odtedy, keď vždycky stretávam ľudí alebo keď niekam prídem, tak my si naozaj vždycky pomáhame. Či sprevádzam Sri Lanku, či sprevádzam Nepal, Indiu. Vždy, keď tam prídem pred klientmi, tak teda prihlásim sa na nejakú zoznamovaciu apku, ktorú máme, a spoznám niekoho, kto ma prevedie dopredu, pripraví ma na rôzne veci, ide so mnou von a venuje sa mi a od vás neočakáva absolútne nič. A to je také možno nepísané pravidlo, ktoré my gejovia máme, a aj ten život možno v zahraničí je oveľa ľahší. Takisto aj v Afrike mám mnoho kamarátov, mám tam svoju komunitu, teda s ktorou chodím von, s ktorou trávim čas, keď akurát nesprevádzam, a tých ľudí milujem a som s nimi v kontakte stále. Super. Dobre, posledná otázka možno. Myslíte si, že o 5 rokov bude Slovensko iná krajina, alebo budeme o 5 rokov hovoriť, že Slovensko ešte potrebuje čas? Ja si myslím, že bude, lebo Slovensko nie je ostrov v nejakom tichom oceáne, a ovplyvňujú ho tieto krajiny dookola, ovplyvňujú ho aj jeho vlastní ľudia, ktorí cestujú a cestujú s vami. Ja si myslím, za to je dôležité, že aj taký rozhovor tohto typu vychádza v cestovnej kancelárii, lebo vlastne tým sa učíme, keď sme konfrontovaní s nejakými inými kultúrami, s nejakou inou, s iným spoločenským systémom. A ja dúfam, že takým prirodzeným nejakým ľudským vývojom to postupuje k lepšiemu, že sa snažíme sa naučiť vždy tie veci, ktoré ťa niekam posunú ďalej. A registrujem to ja na Slovensku, že je to iné, ako to bolo pred 20 alebo 10 rokmi, a myslím si, že to bude ďalej pokračovať. A že nedá sa totiž to ten vývoj zastaviť alebo zmeniť. Je ten smer je správny, len to dlhšie trvá. No. Laco? No ja v to verím, aj keď je to naozaj veľmi ťažké, a keď sa porovnávame teraz s vyspelými krajinami Európskej únie, tak sme naozaj niekde na chvoste.
Ale ja verím, že práve táto udalosť, ktorá sa stala, a je veľmi smutné, že sa musela stať, tak to nejakým spôsobom tých ľudí spojí. Ja verím v to, že tí, ktorí majú strach to povedať doma, kým sú, možno svojim rodičom, tak dnes tú silu musia mať a môžu čerpať práve z tej komunity, ktorou sme. A sme veľká komunita. Dnes už teda mnoho ľudí môže povedať, teda, že som gay. A myslím si, že aj tá generácia, teda tá staršia odo mňa, už dnes musí chápať to, že aj ich deti môžu byť teda homosexuáli alebo lesby. A myslím si a verím v to, že začneme byť tolerantní a začneme podporovať ostatných a svoju rodinu alebo svojich blízkych, svoje deti, nie podľa toho, či sú homosexuáli, to, kým sú, čo dosiahnu a to, ako sa správajú k iným. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. My ďakujeme. Ďakujem aj ja.